Jak se máš? Děkuji. To je váš muž? Ano. Tam je zase můj. Strašně si vyčítám, že jsem nebyla při něm. Byla jsem v koupelích na léčení kvůli astme. Každý den jsme si telefonovali a přece. Stavím se, že šel do záhrady na trať květiny. Sľúbil mi, že ma príde čekat na stanicu a prinesie mi ty najkrajšie kvety. Tak to je krásné. A každý den pre mňa aj spravil niečo krásné. Neviem si predstaviť, čo by som robila bez neho. Tak to sme dve. A i vy ho tam milujete. Neviete si predstaviť, ako. Keď sme boli mladí, strašne sa do mňa zaľúbil. A ja som stále odmietala a odmietala. No a raz na nejakej diskotéke ma obťažoval taký chrapuň. A on sa ma zastal. Jediný, zastavil ho. Vtedy som sa do ňa zaľúbila. Predstavte si, nosil ma na rukách cez kaluže. Náš prvý nábytok vlastnoručne vyrobil. To musí byť strašne dobrý. Je. Najlepší na svete. Tak už to viete. Viem. Mrzí ma to. Ak môžem nejako pomôcť, tak pomôžem. Veď sme predsa rodina.